Výškový tábor Berlín, zdravý základný tábor, respektíve Nido de Condores. Počuješ ma, Gusto? Prepínam. Gusto, počuješ ma? Tu je Maťo, prepínam. Teraz som ťa trošku počul, ale je to strašne zašumené, neviem prečo. Ako sa cítiš? Prepínam. Gusto, počuješ ma? Prepínam. Ja ťa počujem veľmi dobre na kanále číslo 2, prepínam. Je tu veľká zima, ale sme dobré na tom všetci, zdravotne, nikomu nič nechýba a rozhodujeme sa, že ak sa cez noc vyčasí, čo si myslíme, že hej, tak by sme to ráno skúsili. Prepínam. Maťo, ináč veľmi vyzerá dobre ako vývoj počasia, tak veľmi prudko klesá. Neviem, ja som pozeral tlak, ale vyzerá byť stabilný, tak neviem, uvidíme. Ako sa ráno ukázalo, tlak stabilný naozaj bol. Celú noc stabilne klesal. Strhla sa povestná biela búrka, najväčší postrach tejto hory. Dochádza pri nej k podobnému úkazu ako pri tornádach. Z nedalekého oceánu sa na jednej strane Aconcagui vyparuje obrovská vodná masa a na jej vrchole sa zráža s horúcim vzduchom, ktorý prúdi z Pampy. Mraky obrovskou rýchlosťou rotujú okolo vrcholu a vytvárajú akúsi čapicu. Desivý kolotoč môže trvať hodiny, ale aj dni. Nikto nikdy nevie, kedy to skončí. Rýchlosť vetra často dosahuje cez 200 km za hodinu a ničí všetko, čo mu príde do cesty. No, tak hora sa trošička na nás nahnevala. Nevieme prečo, ale vydržíme. Uviazli sme a nezostáva nám nič iné, len sa ukryť do našich stanov a dúfať, že nás vietor neodnesie. Zajtra máme poslednú šancu. Sme v tejto výške druhý deň a dochádzajú nám síly aj potraviny a neúprosne sa míňa čas, na ktorý je náš permit